Hľadáte miesto, kde je všetko po ruke a príroda priamo za domom? 1200 štvorákov, ideálne pre váš domov. Škola, škôlka, multifunkčné ihrisko, pizzeria, obchody, cukráreň a bar. Poproč ponúka všetko, čo potrebujete k pohodlnému životu. A samotný pozemok? Inžinierské siete k dispozícii, mierne svahovitý terén, ideálny či už na bývanie, alebo ako investícia. Pozemok v obci, kde nájdete rovnováhu medzi mestom a prírodou. Neváhajte a volajte mi ešte dnes.